Stredoslovenská vodárenská prevádzková spoločnosť podporuje alebo prostredníctvom vlastných sponzoringových programov alebo prostredníctvom nadácie Veolia Slovensko, či už športové podujatia alebo projekty zamerané na ochranu životného prostredia, sociálnu oblasť, ale aj kultúru. Jednou z organizácií, s ktorou spolupracujeme dlhodobo, je Alliance Française v Banskej Bystrici. Ich činnosť je naozaj veľmi rozmanitá. Organizujú súťaže, výstavy, kvízy pre dospelých aj pre deti, alebo taký rozsiahlejší projekt je Francúzska kultúrna jeseň. Alliance Française je kultúrno-vzdelávacia inštitúcia celosvetového významu s centrom v Paríži. No a v celom svete je okolo tisícky takýchto Alliance, ako je naša v Banskej Bystrici, a na Slovensku sú dve. Najvýznamnejšou našou úlohou je šírenie francúzskeho jazyka a francúzskej kultúry v našom regióne. Tento inštitút Alliance Française má v Banskej Bystrici dlhodobú históriu a myslím si, že aj na vlastnej skúsenosti, už ako študent francúzskeho jazyka som mal možnosť zakúsiť jednak vzdelávania, jednak to, že dodávajú natívnych hovoričov, alebo teda naozaj ľudí, ktorí priamo z Francúzska prichádzajú, natívnych pedagógov, ktorí nás vyučovali francúzskemu jazyku a sú nezastupiteľnými aktivistami na poli kultúrneho, umeleckého, ale aj ďalších oblastí, ktoré Alliance Française v Banskej Bystrici poskytuje. A okrem toho, za tie roky sa tu stihla teda nazhromaždiť pomerne široká paleta Francúzov. Alliance Française v Banskej Bystrici sa darí, pretože má ohromnú základňu. Banská Bystrica je najfrankofónnejšie mesto na Slovensku, čo sa týka počtu obyvateľov. A je tu bilingválna sekcia, francúzsko-slovenská, UMB, kde sa vyučuje francúzština, základné školy, stredné školy, takže francúzštine sa celkom darí, i keď samozrejme s angličtinou sa to nedá porovnať. Si je te connaissais pas encore, notre aventure vaudrait de l'or. Alliance Française organizuje napríklad aj detské kvízy na tému francúzske, ktoré vo mne podnetili záujem o francúzštinu a teraz som študentka bilingválnej sekcie Gymnázia Jozefa Gregora Tejovského a minulý rok som moderovala aj celoslovenské finále súťaže Spievam po francúzsky, ktoré taktiež organizuje Alliance Française. Alliance organizuje aj hudobné podujatia, samozrejme všetky podujatia, ktoré Aliancia organizuje, súvisia nejako s hudbou, je tam hudba či už živá alebo pustená, ale sú aj podujatia, ktoré sú založené na tej hudbe, čo je napríklad Gymnafest v septembri, na začiatku školského roka. Ide vlastne o podujatie, kde hudobníci zo všetkých gymnázií v Banskobystrickom kraji môžu sa predviesť, ukázať svoje schopnosti a vlastne celé to podujatie je založené na hudbe. A potom je napríklad aj súťaž Spievam po francúzsky, ktorú organizuje teda Alliance Française Banská Bystrica. Táto súťaž je založená na tom, že teda ľudia, ktorí už chcú všetkých vekových kategórií, môžu prísť zaspievať nejakú pesničku po francúzsky. Sú najprv semifinále, 3 kola v Bratislave, v Banskej Bystrici a v Košiciach a potom je finále v Banskej Bystrici. V roku 2024, počas dní Frankofónie, spojíme sily a privítame na našom otváracom koncerte, na koncerte Medzinárodného organového festivalu Viva Vox Organy aj organistu z Paríža, z hlavného mesta Francúzska. Je to titulárny organista kostola svätého Hermana v Paríži. Bude to pán Michel Maté, ktorý nás poctí svojim koncertom a predvedie nám svoju hru a zároveň bude interpretovať pravú francúzsku hudbu na síce nepravom francúzskom orgáne, ale zvukovo veľmi podobnom práve tu v Banskej Bystrici v Evanjelickom kostole a bude to v pondelok 22. apríla 2024 o 19:30. Tento rok si Alliance Française pripravila novinku, ktorá sa bude vystavovať v Európe. Volá sa to IA na olympiáde a je to vlastne súťaž, ktorej sa zúčastňuje viacero škôl a pripravila som si aj ja takýto obrázok, nakreslila som ho a vlastne je to moja ukážka mojej predstavy, že ako si ja predstavujem
teda tú olympiádu a čo by to malo všetko vystihovať a tak. Aliancia pripravuje aj certifikáty DELF a DALF B1, B2, C1, C2, na ktorých sa môžu zúčastniť. Testy prebiehajú tuto v priestoroch štátnej vedeckej knižnice. A teda, kto si trúfne, môže sem prísť, skúsiť si tie testy a možno vyjde. Veľmi sú obľúbené naše kulinárske workshopy, ktoré organizujeme s našim priateľom, kuchárom, francúzskym kuchárom v rôznych školách hlavne, ale aj v bare u Francúza. Najhorúcejšou novinkou práve v oblasti tej francúzskej kultúry, ktorú prináša Alliance Française, je aj minuloročné otvorenie Bystra u Francúza, kde sa presunuli mnohé aktivity, či už kultúrne, ale samozrejme aj kulinárske, degustačné. Robíme rôzne degustácie francúzskych jedál, syrov, za zvukov, opäť buď organovej, alebo nejakej starobilej hudby na spinetoch, čembalách a rôznych kombináciách. Takže aj toto je kultúra, francúzska kultúra v Banskej Bystrici. Tak našťastie naša Alliance Française má dosť podporovateľov z radou študentov, učiteľov a čo sa týka sponzorov a našich takých priateľov ozajstných, tam by som v prvom rade citoval Stredoslovenskú vodárenskú prevádzkovú spoločnosť, s ktorou spolupracujeme už roky. Je to kontinuálna spolupráca, môžeme sa na ňu spoľahnúť a sme veľmi radi, pretože, ako ste videli, s mladými ľuďmi podporovaní takouto silnou spoločnosťou je radosť pracovať.